Martina. Mi dovolte pár slov. Na tomto pódiu som stal nespočetne veľakrát pri rôznych recepciách, oslavách, pri udeľovaní rôznych cien, cien mesta, cien primátora. Udelali sme cenu vlastne dobrovoľníkom, spolkom, športovcom, pedagógom za ich celoživotnú a dlhoročnú činnosť a učinkovanie našho meste a za vzornú reprezentáciu našho mesta. Ale tých 16 rokov mi stále chýbal na pódiu ten človek, ktorý by si takisto cenu zaslúžil. No samozrejme, nemohli dostať z jedného obyčajného pragmatického dôvodu, lebo sám si tú cenu vymyslel a sám ju spolu so mnou odovzdával. Takže trápne by to bolo, ak by sme sa navzájom tie ceny odovzdávali. Vieme, o koho sa jedná. Samozrejme, je to náš primátor Števo Bielak. Števo, chcem ti do srdca... Chvíľočku, ešte počkaj. Ja mám takúto hrču v krdle, že si nevíte predstaviť. Števo, chcem ti do srdca, mene mojemu, vieš dobre, že sme boli najbližší spolupracovníci. Telefonáty každodenne. Chcem ti mene svojom, v mene kolegov poslancov, v mene kolegov z úradu a samozrejme v neposlednej miere v mene občanov mesta Spišskej Belej Ozač toto také symbolické kryštálové srdce za to, že podľa mňa furt si bol, alebo stále, musíme to už odborne sa vyjadrovať, stále si bol, si a budeš srdcom Belančana. Jedno veľké vďaka za občanov mesta Spišská Bela. Poprosím ťa, poď si to odo mňa odovzdať, ten prebrať. Chcem ti ešte raz srdečne poďakovať, chcem ti popriať, chcem ti popriať strašne veľa úspechov, veľmi zdravia, a veľmi sa teším na našu ďalšiu spoluprácu. Ešte raz Štivo, veľká vďaka. Aj vám. Jedno veľké, úprimné ďakujem. Bolo mi veľkou cťou byť primátorom tohto mesta 16 rokov, ale neodchádzam, práve naopak. Chcem byť naďalej prínosom pre toto mesto. Ja chcem zostať srdcom naďalej Belančan. Ďakujem. Vážené dámy, kolegovia, kolegyne, poslanci. A to je čo? I aj samozrejme. Takže ešte jedno poďakovanie ďalšie. Tak to si nemal zoznáme, ospravedlňujem sa, prepáčte. Ja som to dával osobne. Ja som predbehol Janku. Všem ešte raz veľká vďaka, to budem si my sme to dostali tak isté, takže ešte raz veľká vďaka. Vážené dámy, milí páni, program dnešného slavnosti zastúpiteľ sa vyčerpali. Ešte raz vám všetkým ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozornosť a srdečne vás pozývam na tú povestu čašu vína do obináre pre pozvaných hostí. Ešte raz veľa ďaká a držme si palce, budeme to potrebovať. Prajem príjemný zvyšok dňa.